Vojtech strúha syr. Prechádzka. Vojtech, kto má dnes narodeniny? Prechádzka. Ako? Patrik. Patrick. Známa jazyk. Koľko má dneska narodeniny Patrik? Výborne, 24. A toto čo máš, ukáž? Prečítame. Všetko najlepšie k narodeninám. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Patrik, veľa šťastia. A sfúkni sviečku. Sfúkni. No? Výborne. Všetko najlepšie, aby si bol zdravý a šťastný. Dobre. Kaž, pozri, aké to je tričko. Budeš nový. Patrik má dnes narodeninky.